Ja by som hádam poprosil teraz už kolegu Janka Šota, nech porozpráva niečo o tej novej štruktúre na ministerstve zahraničných vecí a aký máme pohľad na toto cez práve prízmu tej stálej pracovnej skupiny pre vonkajšiu energetickú bezpečnosť. Ďakujem, Miro. Na toto vystúpenie som sa špeciálne nepripravil, pretože včera som sa dozvedel, že je toto stretnutie, ale vítam možnosť uviesť vás do tejto agendy, pretože je to agenda, ktorá prichádza zvonku. Túto agendu si nevymýšľame ako novú pracovnú náplň ministerstva. Táto agenda je všade prítomná na všetkých rokovaniach európskych inštitúcií na najvyšších úrovniach. Je to téma, ktorú nemôže postihnúť jeden rezort v krajine. Nechcem ti povedať, že na MCV sa touto agendou nezoberal nikto do tejto chvíle. Naopak, čiastkovo sa otázkou energetiky a jej bezpečnosti vo vonkajších a vnútorných súvislostiach zaoberalo minimálne 7 odborov ministerstva. Zmysel tejto novej iniciatívy bol v tom, aby sme koncentrovali to know-how, ktoré existovalo v inštitúcii do pracovného tímu, ktorý bude mať svoj štatút, kompetencie a ktorý by využíval výstupy zo siete svojich ambasád v zahraničí. Je nesmierne dôležitý práve tento moment, pretože expertíza našich diplomatov, nehovorím teraz o expertíze energetiky z jej vecného hľadiska, je tam príliš veľa technických detailov, ktoré nie sú až tak zásadné, ale expertíza z pohľadu trendov, expertíza z pohľadu rizik, ktoré existujú a ktoré sú v tejto chvíli definovateľné, je pre rozhodovanie ministerstva a vlády Slovenska absolútne zásadné. My nežijeme vo váku a nemôžeme formovať naše stratégie bez zapojenia tohoto vonkajšieho inštrumentára, ktorý Slovensko má. Netvrdím, že naša expertíza v tejto chvíli je dokonalá, je kvalitná, ale zámer je, aby bola dokonalejšia, aby bola kvalitnejšia. Prečo sú výstupy tejto skupiny, ktorá v podstate v týchto dňoch začína efektívne pracovať na konkrétnych analýzach, prečo sú dôležité? Sú dôležité preto, lebo ak vláda má rozhodnúť napríklad o stratégii energetickej bezpečnosti, nemôže túto vnímať a posudzovať len z hľadiska vnútorného vnímania veci. Niektoré trendy vo svete sa tak rýchlo a podstatne menia, že jeden rezort, ako som povedal, nemá kapacitu postihnúť všetky trendy a ohrozenia v budúcnosti. K stratégii, ktorú robilo Ministerstvo hospodárstva, možno ešte jednu poznámku. Je to zásadný materiál, je plný veľmi dobrých a povedal by som kľúčových informácií pre akúkoľvek analýzu tejto oblasti. Je veľmi rozsiahly, ale napriek tomu rozsahu nie je dostatočne komplexný. Ten materiál nebol bohužiaľ tvorený so zapojením toho know-how, ktoré existuje v danej oblasti. Vy viete, že máme v zahraničí systém zastúpení, ktoré sú zvonku kompaktné, celostné, vyzerajú ako jedno zastúpenie, ambasády, stále misie a tak ďalej, ale vnútorne sú členené na rôzne oddelenia, z ktorých napríklad agenda ekonomicko-obchodná je autonómna. Autonómna do takej miery, že dokonca výstupy obchodných oddelení veľmi často neprichádzajú na ministerstvo zahraničných vecí. Čiže v takejto situácii je veľmi ťažké robiť komplexnú stratégiu. Tento moment chce práve nahradiť táto pracovná skupina, ktorá nemá ambíciu
aby bola oponentom svojim partnerom a kolegom vnútri Slovenska. Naopak chce byť komplementárnym faktorom. Je to ambícia vôbec nie osobná, je to nutnosť. Vrátime sa k pôvodnej téze, prečo je to nutnosť? Pretože otázka energetickej bezpečnosti je dnes vnímaná, myslím, že už je dnes vnímaná, pomaly ako rovnakým spôsobom, ako bola vnímaná kedysi nutnosť vytvorenia spoločenstva uhlia a oceľ. Pretože koordinácia energetických stratégií, je to príliš ambiciózna myšlienka, ale koordinácia európskej stratégie je pre Európsku úniu absolútne kľúčová, zásadná. Tak pre ekonomiku Európy, ako aj pre politiku Európy. A my vieme, že smerujeme k spoločnej európskej zahraničnej politike. Prečo je to potrebné aj pre nás komunikovať a koordinovať s partnermi túto tému? Je to zásadné preto, lebo Slovenské ministerstvo zahraničných vecí cez svoje misie, napríklad v Bruseli, EU, NATO, komunikuje s partnermi, je hovorcom Slovenska. V tejto chvíli napríklad nie je jasné, ak NATO rokuje v duchu Ríšskej deklarácie o energetickej bezpečnosti, kto je vlastne zadávateľom úloh pre našu stálu misiu pri NATO v tejto agende. Je to agenda, ktorá bude prerokovaná napríklad na samite v Bukurešti v apríli budúcom roku. Dokonca aj pre Rumunsku je to kľúčová téma samitu okrem možného rozšírenia. A kto je ten, kto formuluje zadania pre našu misiu a všeobecne zadanie pre slovenskú zahraničnú politiku k tejto téme. Pre NATO je otázka bezpečnosti tzv. Kritickej energetickej infraštruktúry začína byť absolútne kľúčovou. Kto formuluje zadania, kto formuluje úlohy?